Práce na novej kuchyni v najstaršej mestskej škole sa podľa plánov začali tento rok. Rekonštrukcia si vyžiada nielen stavebné práce na jej obnove, ale aj nákup nového zariadenia. My sme sa o rekonštrukcii dozvedeli až v samom závere uplynulého roka, presnejšie 30. decembra. A ešte v ten deň nám bolo dodané nové kuchynské zariadenie. Mali sme s tým určité problémy, ale našťastie sme to všetko šťastne zvládli. Ale podstatné bolo to, že vlastne tá samotná rekonštrukcia sa začala. Ak nenastanú nepredvídané okolnosti, stavebný ruch v kuchyni na Lavockej by mal utíchnuť o 3 týždne. Všetko sa vypratalo, sa dalo preč a začalo sa s buracími prácami. To znači, začali sa robiť rozvody pre elektroinštalácie, to znači pre novú vodu, prívody pre plyn, pre elektriku, očistenie stropov, starých omietok dole, orúbanie starých omietok a následne sa zahájili práce na obklade stien. I keď podľa školských predpisov nie je škola povinná zabezpečiť v tomto prípade obedy, žiaci a zamestnanci sa nemusia báť, že by počas prestavby ostali na suchej strave. Aj tento problém vedenie pre 26 strávníkov, ktorí sa zatiaľ prihlásili, vyriešilo. Pre samotných zamestnancov sme zakúpili tie poukážky a na stravovanie a pre časť žiakov, hlavne tých, ktorí majú celodennú prevádzku, mám na mysli žiakov, ktorí navštevujú školský klub detí, sme v spolupráci so zriaďovateľom a za pochopenia základnej školy závodov zabezpečili pre nich stravovanie tam. Obnova celej vývarovne, kde sa denne pripraví okolo 340 obedov, by podľa projektu mala stať okolo 125 000 eur. Ušetriť by sa malo aj na ešte funkčných prístrojoch. Časť našich zariadení sa ešte využije, čo sme mali doteraz, ale sú už aj, jak som spomínal, je už aj dodané nové kuchynské zariadenie, takže podľa príslušných hygienických a bezpečnostných noriem vlastne by sme mali mať úplne novú kuchyňu. Práce pokračujú podľa odborníka z prešovskej firmy, ktorá zabezpečuje celú prestavbu podľa plánov. Určite to bude koncom januára ukončená táto akcia. Nám počasie tu na ani nevadí, pretože robíme dnu. Viete, že nezáleží, či je dáž alebo sneh, je tu teplo, takže práce zatiaľ pokračujú podľa harmonogramu. O tom, že nové a moderné prvky v kuchyni pomôžu kuchárkam, sa polemizovať nedá. Po ukončení prác čaká ešte školskú kuchyňu návšteva hygienikov, ktorí by mali dať povolenie k spusteniu tejto prevádzky.